Ahojte, moje meno je Matúš Špírko, špecializujem sa na premeny. Verím, že môjim životným poslaním je pomáhať ľuďom zmeniť ich život, pomáhať im v smere chudnutia, pomáhať im naučiť sa kvalitne stravovať a hlavne inak mysliť. Takže toto vnímam ako také svoje životné poslanie a dnes by som s vami rád zdieľal môj osobný príbeh, ako som schudol 25 kg. Takže ešte predtým, ako som schudol tých 25 kg, som ich dobrovoľne pribral, pretože som sa rozhodol ísť do experimentu, ktorý mal byť takou mojou školou. Chcel som sa učiť, chcel som vedieť viac ohľadom ľudí, ktorí majú obezitu alebo nadvahu. Chcel som do oveľa väčšej hĺbky spoznať ich myslenie, ich vnímanie, ich pocity. A v podstate naštartovali ma dve veci. Jednou z tých vecí bola jedna z mojich klientiek, ktorá mi povedala, že čo ja môžem o tom vedieť, ako sa cítia ľudia, ktorí majú nadvahu alebo obezitu, keď som celý život chudý. A mala v podstate pravdu, ale to ma naštartovalo. Povedal som si vtedy, OK, tak ja si to skúsim. Chcem vedieť, ako sa títo ľudia cítia, ako myslia, aby som im potom vedel aj lepšie pomôcť, čo sa mi podarilo. A doteraz asi si myslím, že aj stále to budem vnímať ako to svoje najlepšie rozhodnutie, pretože to, čo som zažil, mi dalo úplne najviac, oveľa viac ako ktorákoľvek kniha a dozvedel som sa veci, ktoré skutočne neprečíta človek nikde a o ktorých v podstate ľudia, ktorí majú nadvahu alebo obezitu, neradi hovoria alebo si tieto veci nechávajú pre seba alebo sa možno za nich hambia. Čiže najprv som začal priberať a priberať som začal viac menej radikálne, takou radikálnou zmenou svojej stravy. Čiže zo dňa na deň som zmenil svoju stravu úplne na ruby. Som to obrátil, šiel som na nákup, nakúpil som si sladkosti, nakúpil som si sladké alebo slané pečivo, biele pečivo, nakúpil som si nejaké salámy, nakúpil som si rôzne polotovary a kadejaké veci, ktoré boli veľmi rýchlo dostupné a vedel som, že sú kalorické a že ľahko sa z nich priberá. Takže po tomto nákupe začala realita. No a tou mojou novou realitou bol nový spôsob stravovania. Najprv to bola sranda, najprv to bola zábava a tešil som sa na to, ale tento stav ma veľmi rýchlo prešiel. Ako náhle som začal jesť všetky tie veci, na ktoré nie som zvyknutý, tak s tým potom prišli aj ďalšie problémy. Hneď v ten deň, respektíve v noci, na druhý deň ráno, som mal krče v bruchu, bolo mi zle, ťažko a moje telo bojovalo s týmto štýlom stravovania. Nebol som na to vôbec zvyknutý. A takto to šlo niekoľko dní, niekoľko týždňov. Potom sa to trošku utriaslo a nejako som si na to zvykol, ale začínal som sa postupom času dostávať do stavu, kedy mi chýbali vitamíny, chýbala mi výživa z toho jedla, lebo to jedlo síce chutilo, bolo aj na pohľad skvelé, aj krásne voňalo, všetko bolo fantastické, ale chýbala mi výživa, mal som pocit, že jem kopec jedla, ale to jedlo bolo prázdne. Prázdne z hľadiska výživy. Čiže toto všetko mi chýbalo, ja som sa cítil taký nesvoj a cítil som sa tak nezdravo, tak, že mi stále niečo chýba, že jednoducho to telo nedostáva to, čo by malo dostať. Potom na to nadviazali aj ďalšie problémy, problémy so spánkom. Spal som oveľa horšie, bývalo mi ťažko. Budil som sa v noci, ráno som stával nevyspatý, mal som zlú náladu, mal som potom chute na sladké opäť. A všetko sa to takto viezlo a potom prišli aj problémy trošku s tlakom srdce. So srdcom som mal problémy, čo sa týka arytmií, tak tie som mal veľmi často, oveľa častejšie ako kedykoľvek predtým. Bola ma často hlava, nemal som náladu, nemal som motiváciu, nebol som schopný sám seba postaviť z postela a robiť niečo produktívne a nie je to ešte motivovať ostatných. Takže toto všetko sa proste dialo. Počas tejto cesty som sa stal viac menej závislým na nejakých sladkých vodách, na energetických nápojoch, lebo na to všetko si veľmi rýchlo človek zvykne a veľmi ťažko sa potom toho zbavuje. Aspoň takto nejako zhruba vyzerala moja cesta priberania
mala tiež svoje etapy, keď som sa cítil, že som na vrchole a keď som sa cítil, že som na dne, ale oveľa viac bolo tých etap a fáz, keď som sa cítil na dne. Pretože, tak ako vravím, pre mňa to bol náročný zážitok, lebo som si to vedel porovnať, vedel som, aké to je žiť zdravo a vedel som, odrazu som vedel a cítil, aké to je žiť nezdravo. Ale všetko to stalo za to a veľa ma to naučilo. Zrazu som pochopil, že ľudia, ktorí majú nadváhu, tak nechcú ísť do fitka preto, lebo sa za seba hanbia, alebo jednoducho potrebujú skryť napríklad to svoje brucho, to som robil aj ja. Obliekal som si tmavé oblečenie, mikiny. Hľadal som stratégie proste, ako skryť tieto veci, za ktoré sa hanbím. Nebol som schopný podávať nejaký výkon, prešiel som zo pár schodov, bol som zadýchaný, nevedel som si poriadne zaviazať šnúrky, lebo už mi zrazu zavadzalo brucho. Mal som aj nižšie sebavedomie kvôli týmto veciam, lebo jednoducho človek si potom už menej verí, keď sa za seba takto hanbí a nie je za sebou spokojný. A všetko to vlastne na seba naväzuje. Potom nevyžarujete do seba ani takú energiu, takéto sebavedomie, takú tú chuť do života, ale skôr naopak. A takto potom je aj s vašim okolím. Nepriťahujete k sebe ľudí, ale skôr ich odpudzujete. Čiže toto všetko som zažil a ešte oveľa viac. Ale v závere priberania som sa tešil na fázu chudnutia, lebo som to bral ako také vykúpenie, takú spásu toho všetkého. Ale ani to nebolo ľahké. Najprv som si myslel, že skočím do fázy chudnutia a všetko pôjde ľahučko, lebo viem, čo mám robiť, pretože som tréner a venujem sa tomu dlhé roky spolupracujem s ľuďmi, ale teraz som bol odrazu na druhej strane ja. Ja sám som mal seba viesť, mal som seba motivovať, mal som seba preniesť cez určité prekážky, problémy a možno aj komplikácie, ktoré nastávali. A to nebolo ľahké, lebo som zažil takú ľudskú slabosť aj ja. Zistil som, že aj ja zliávam a ja zakopávam. Ale bolo to fajn, pretože ma to pokorilo a pochopil som, že ja mám tieto chvíľky a je to úplne normálne. Má ich úplne každý, ale treba si z toho zobrať svoje maximum, treba sa nad tým povzniesť, poučiť sa z toho hlavne a ísť ďalej. A možno tie vedomosti a skúsenosti, ktoré načerpáte z týchto situácií, odovzdať ďalším ľuďom, ktorým vedia pomôcť, ktorým vedia možno vyriešiť nejaký problém, s ktorým sa trápia. Lebo vy tú skúsenosť už máte, už ste ju nadobudli. Takže teraz tá hlavná časť, ako sa mi vlastne podarilo schudnúť 25 kg. Ja som šiel na to postupne, tak ako to učím ľudí, ale dnes už viem s odstupom času, že tých možností je viacero. Aj tých prístupov je viacero, takže je viac ciest, ako sa dá schudnúť. Ale ja som šiel takýmto spôsobom. Najprv som sa snažil zaradiť ľahký šport. Keďže som mal nadváhu, mal som o 25 kg navyše a nebol som na to zvyknutý, ani moje telo, absolútne. A cítil som, že kĺby kvôli tomu trpia, srdce a všetko možné, proste, čo s tým súviselo, tak som sa snažil najprv zaradiť len nejakú chôdzu, len nejaké základné cvičenia s vlastnou váhou. Aj tak tá frekvencia tréningov bola nízka, to znamená, že prvý týždeň možno 2 alebo 3 krát v týždni som sa snažil niečo robiť, maličko, krátke tréningy, ľahučké tréningy, postupy. Pozor na to, aby ste nefúkli do toho na svoje maximum, lebo fakt telo nie je na to prispôsobené, nie je na to zvyknuté a bude to extrémny šok. Ale aby ste to zvládli fyzicky, ale aj psychicky, tak choďte schodík po schodíku, krôčik po krôčiku. Tú úroveň zvyšujte postupne, ja som to tiež takto robil. Takže najprv chôdza, najprv možno alebo nejaké plávanie, najprv nejaké cviky s vlastnou váhou. A potom, každý týždeň, keď som cítil, že môžem pridať, že ma to telo pustí, tak som to urobil. Čiže som si pridal nejakú vzdialenosť v tej chôdzi alebo v plávaní. Alebo som pridal nejaký cvik navyše v tom tréningu. Neskôr som pridal už aj tréning navyše, že som nešiel napríklad 2-3 tréningy, ale 4, 5. A takto ako stúpala moja forma, tak klesala aj moja váha, zlepšovala sa moja nálada a všetko s tým súviselo. Čo som chcel ešte povedať? Neviem, vypadlo mi to, snáď si na to spomeniem. Ale určite vás viac bude zaujímať strava. Tak ak si porovnám napríklad priberanie, tam som jedol kopec fast foodov, biele pečivo, sladkosti, pil som sladené nápoje a pri
chudnutí som šiel na to opačne, ale tiež postupne. Napríklad, už si nepamätám presne, ako to bolo, ktoré kroky, v akom poradí, ale napríklad najprv som, povedzme, vyradil aspoň z časti sladené nápoje a pridal trošku viac čistej vody. A automaticky som vlastne znížil svoj kalorický príjem, znížil som príjem cukru, lebo v sladených vodách je veľa cukru a podporoval som to svoje chudnutie. Ďalší týždeň som napríklad upravil svoje raňajky, ale ostatné jedla som nechal tak, ako boli, aby to nebolo na mňa príliš, aby som to zvládol. Takže som upravil raňajky, tie boli zdravé, ostatné jedla boli nezdravé. A takto som šiel, keď som sa cítil, že už to zvládam, že je to celkom fajn, tak som pridal ďalšiu zmenu. Upravil som napríklad obed, alebo som minimalizoval sladkosti, alebo som ich vymenil za nejaké zdravšie alternatívy sladkosti. Namiesto nejakých keksikov som si dal napríklad sušené ovocie alebo klasické ovocie. A takto som to postupne menil krok po kroku. Raňajky, obed, potom večera, bol tam aj ten pitný režim, čiže menej sladených nápojov, viac čistej vody, viac tekutín celkovo. Snažil som sa hlavne o to, aby moja večera bola ľahká. Ľahká znamená, aby vám dobre trávila, aby to bolo niečo, čo viete, že vám aj rýchlo strávi a nebudete mať potom problém, že ste plní, keď idete spať. V môjom prípade to boli nejaké šaláty, alebo je to jedlo, ktoré neobsahuje prílohu, to mi strávi ešte ľahšie. A to už mám vyskúšané sám na sebe. To si musíte skúsiť aj vy sami. Čo vám vyhovuje a ktoré jedlo vám trávi tak najľahšie. A jedlo, posledné jedlo dňa som sa snažil tak 2, 3, niekedy 4 hodiny pred spaním. Potom úplne skvele som sa cítil, ľahko to jedlo bolo strávené, kvalitne som spal, dobre som sa vyspal, ráno som vstával plný energie, svieži a bol som ochotný vyštartovať plný motivácie do ďalšieho dňa. A také ešte možno tipy navyše, ktoré mi veľmi pomohli, tak skúsil som sa napríklad aj teplejšie obliekať na tie tréningy, aby ten tréning bol náročnejší, tým, že mi bolo teplejšie, tak to telo muselo vydať viac energie. Alebo som pil aj zelený čaj, používal som dýchacie cvičenia, otužovanie. Napríklad počas svojho chudnutia som sa prvýkrát dostal k otužovaniu, pretože som si niekde prečítal, že sprchovať sa studenou sprchou pomáha budovať hnedý tuk, ktorý spaluje bielý tuk, ten podkožný, ktorého sa chceme všetci zbaviť a zrychluje metabolizmus. Tak som sa to začal robiť. Začal som sa sprchovať pravidelne studenou sprchou v závere svojho sprchovania. Neskôr som prešiel už do etapy, kedy som sa otužoval v potoku, lebo mi tá sprcha už nestačila. A všetko mi to pomohlo k tomu, aby som schudol. V oblasti myslenia mi veľmi pomáhalo predstavovať si svoj cieľ a mať ho jasne definovaný. Mal som jasný cieľ, chcel som sa dostať na váhu naspäť, na tú, ktorú som mal vlastne úplne pred priberaním, alebo to vylepšiť ešte viac. A to sa mi vlastne aj podarilo. Dostal som sa na váhu 80 kg a tá postava vyzerala celkom solidne. Čiže tie moje vízie mi veľmi pomohli a tie moje predstavy toho cieľa, ktorý som chcel dosiahnuť, mi veľmi pomohli k tomu, aby som sa tam aj dostal. Aj som si jasne zadefinoval cieľ, napísal som si ho a vedel som, že na to, aby som sa dostal k tomu cieľu, potrebujem každý deň pracovať na strave, na tréningu a pracovať so svojím myslením, aby som sa tam dostal. Čo mi tiež veľmi pomohlo, bol taký verejný záväzok voči ľuďom, pretože moju premenu sledovalo veľa ľudí o nej vedelo a som cítil možno tak trošku na seba tlak a zároveň hlavne taký záväzok voči širokej verejnosti, ktorú som chcel motivovať a to ma purcovalo k výkonu, to ma purcovalo k tomu, že aj keď sa mi nechcelo ísť na ten tréning, aj keď som nemal možno energiu, aj keď proste neboli tie okolnosti úplne ideálne, cez to všetko som do toho šiel, pretože som to robil aj pre ľudí, ktorých som mal vo svojej hlave, ktorí vlastne čakali odo mňa ten výsledok, ktorí chceli vidieť, či sa mi to podarí. Takže toto všetko mi pomáhalo k tomu, aby som to dokázal. A v podstate, ak by ste chceli túto cestu poznať úplne dopodrobne, lebo není možné to všetko povedať, aj keď by som chcel, nespomeniem si na všetko. Tak som napísal o tom knihu a natočil som o tom aj film. Ako tej knihe som dal aj dopodrobná stravovacie plány, tréningové plány, ktorých som sa držal. Takže toto všetko si viete nájsť. Bude to film premena, alebo kniha Zmeň svoje telo, zmeníš svoj život. Odo mňa. Takže tam to úplne dopodrobná. Môžete všetko do seba nasať, motivovať sa.
a dosiahnuť podobný alebo možno aj lepší výsledok ako ja. Veľmi vám v tom držím prsty a verím, že som vás inšpiroval. Majte sa krásne.